Zdravím ťa, to je Maroš Švér, autor projektu marketing na stereoik.info a dnes mám samozrejme pre teba ďalšiu otázku, veľmi zaujímavú z oblasti podnikania, a to je, ako spôsobiť to, alebo ako dať šancu skôr každému tvojmu záujemcovi alebo potenciálnemu zákazníkovi kúpiť od teba. A samozrejme z praxe vieme, že sa využíva hlavne to, že keď ti niekto dá nejakú kontaktnú informáciu, že má záujem o tvoj produkt alebo o tvoju službu, tak mu neskôr zavoláš a ak ti povie, že si to musí rozmyslieť, tak ti samozrejme hovorí, že nechcem v tom momente kúpiť, ale tí lepší obchodníci, by som povedal, podnikatelia, samozrejme kontaktujú opäť tohto záujemcu neskôr, možno za týždeň, za dva, a spýtajú sa ho znova, že či si to nerozmyslel, že majú by som povedal, novú ponuku, možno lepšiu cenu, možno tam je nejaký iný bonus, niečo naviac, niečo, čo by ho mohlo zaujať, niečo sa zmenilo, tá ponuka sa by som povedal, zlepšila o niečo, nejaký ďalší produkt, nejakú ďalšiu službu a tak ďalej, o nejakú ďalšiu výhodu samozrejme. Takže to je jeden spôsob, ako spôsobiť to, že tí, ktorí v tom momente, keď sa s nimi rozprávaš, nekúpia, tak neskôr môžu si to rozmyslieť, pretože nie každý je pripravený kúpiť v tom momente, keď ty ho kontaktuješ, alebo keď sa s ním rozprávaš, alebo máš s ním osobný pohovor. Takže je veľmi dôležité si uvedomiť to, že je veľa ľudí, ktorí možno našu službu by kúpili, ale nie práve v tom čase, keď my sa s nimi stretneme, alebo sme s nimi v kontakte. A je samozrejme veľa iných spôsobov, ako by som povedal, byť na očiach, dáme tomu počas celého roku, tomu záujemcovi tak, aby keď dáme tomu o rok je pripravený na to, aby kúpil, o rok bude by som povedal, mať nie len peniaze pripravené na to, aby investoval do nášho produktu alebo služby, ale aj bude rozhodnutý, že náš produkt alebo službu kúpi, pretože niekedy samozrejme ľudia nemajú peniaze a napriek tomu investujú, požičajú si peniaze, lebo si uvedomia, že onen produkt alebo službu potrebujú, chcú a tak ďalej. Takže jeden spôsob, ako spôsobiť to, že v podstate dostaneme v povedomí, je, že tohto záujemcu budeme kontaktovať, to znamená za mesiac, za 2 mesiace, za 3 mesiace, vždy mu môžeme zavolať a sa ho spýtať a vždy mu ponúknuť niečo iné, niečo nové, vždy môžeme predstaviť ten svoj produkt z úplne iného uhlu tak, aby v podstate sme niečím zaujali, niečím novým, pretože samozrejme, že nebudeme prezentovať vždy to isté a s tými istými slovami. Je dôležité byť samozrejme kreatívny v tomto. A iný spôsob je samozrejme, že môžeš napríklad vydávať nejaký krátky mesačník, to znamená, bude to len nejaký A4 z 2 strán popísaná, v podstate nejakým textom o tebe, o tvojom biznise, o tvojom podnikaní, bude tam nejaké možno zaujímavé informácie, možno tam bude nejaká karikatúra a tak ďalej. Veľmi veľa podnikateľov to nevyužíva, ale je to jedna z možností. Z ďalších možností je napríklad, že budeš posielať mu nejakú pohľadnicu, dajme tomu sa dozvieš, kedy má narodeniny, tak budeš v tom čase kontaktovať. To znamená, to je ďalší spôsob, ako zostať v povedomí. Je ich niekoľko. Momentálne na mojom blogu som ich nepísal, ale mám na to pripravený by som povedal, nápad a ako náhle uverejním týchto niekoľko spôsobov, tak dám vedieť, natočím možno nejaké video. Každopádne blog o tom, ako spôsobiť to, aby si dal šancu každému kúpiť, je link na tento článok, kde o tom píšem, je pod týmto videom, takže klikni na tento link, pozri sa na to, prečítaj si to, dúfam, že ti to pomôže v podnikaní. Toľko zatiaľ do mňa, to je Maroš Švér, autor projektu marketing na stereoik.info. Čau, čau.